Ahoj. Zas bude mať bomber čo nahrať. Ľudia moji, ja neviem prečo tí besáci mi všetci dávajú replay, ale... Jej, pekne hrajú, pekne hrajú. Normálne také hry mi pekne posielajú, že... Toto neuverejniť je škoda. Normálne bola by to veľká škoda. Lord Fiesko sa došiel pochváliť s ďalšou lodičkou, tentokrát normálne stromová ajova. Čož teda, ako loď, ktorá... je aktuálne na pretrase kvôli práve Mizurke, že tájová je fakt lepšia ako tá Mizuri, čož bývalo úplne presne opačne svojho času. Teraz je to presne tak, že ajová má proste je lepšia ako Mizuri. No a musím povedať, že Lord Fiesco mi nelen pripojil samotnú hru, ale pripojil mi tak 850 miliónov screenov všetkého. Od nastavenia kapitána, cez nastavenie modulov dáš po všetky obrazovky, ktoré v tej hre našiel. Takže kto by chcel tým pádom vidieť ako jedno z mála videí, ktoré na konci končí kompletným prehľadom všetkého, tak určite sa máte na čo tešiť, alebo si môžete nastaviť lodičku. To, ako to nastavil, si povieme ku koncu. Teraz sa budeme venovať hre ako takej. Pretože ja som si pozeral záverečné screenshoty a hovorím si, že to si dal zájovou? Že to, čo všetci boli AFK? Tak ako držte si klobúky, pôjdeme z kopca. Toto trošku zrýchlim, pretože predsa na tejto mape, kým sa dostaneš k tomu kepu, tak ja by som to porodil. Tak, toto dáme trošku narýchlo. A už sme išli strieľať? Na Georgiu? Georgia? No, či? Ne? Ne? Čo? Čo? Rozmýšľaš? Tak na Georgiu to neletelo. Laza je za kopečkom. Friedrich je broadside. No dobre. Tak poďme. Takzvané... Odpichli sme to na Friedricha. Nieko 6 trafených. Aj keď teda nechápem, prečo boli prestreli, ale či kam ho to úplne konkrétne trafilo? Ale? Jako 11 000 na prvý hit zájovi, není špatné. Joj, to Lazo čo robí? Kámo, no neviem, či to Lazo niekto rozsvetí, ale ono to vyzeralo, že to Lazo pôjde z prednej strany ostrova. Že by? A nemá ho tam kto spotnúť. Božinku, tak to je smola. To je veľká smola. Je tam to Lazo. Kepuje to Bčko a nikto ho nevidí. Grumpy bol v tejto hre. V ataku v opačnej strane. No ne. Dugo v Jorg nám ide. To sa nemusíme úplne teraz báť v tejto chvíli. Ale to Lazo by bolo lepšie, ako kámo. To si viem presne predstaviť. A presne viem, ktorý človek, ktorého poznám, ktorého myslím, že poznáte aj vy, by už klikal na minimapu, ako to potrebuje okamžite v sekunde vidieť. Lebo on tam má broadsideový krížnik. Lazo tam nie je, za to tam došla broadsideová Georgia, ale máme tu do papuliky, máme zrovna Duka. Takže asi budeme riešiť Dugo v York. Chudák, no. Jako keď dojdeš s tou sedmičkou medzi deviatky, není to úplne najlepšie. Dá sa s tým zahrať samozrejme aj akože s tým low-tierovým, ale... Ale budeš strestaný, pokiaľ fakt vôjdeš takto dopredu zbytočne a... ďalší bičnutý. Kámo, teraz tam zasetilo to Lazo, aj to bolo bičnuté, len sa odhodilo do toho Dugovior. Bože môj, čo tí chlapci robia? Jako normálne v strede mapy jeden broadside kompletne štyrom ľuďom naľavo, druhý broadside normálne v strede mapy prajovú. Tak Dugovior už má za sebou. No, nech sa páči. Kokos, tak to áno, no. Ale nezabudnite potom povedať, že kontributory majú CT tlačidlo a platených hercov,
Lebo podľa toho, čo im vyposielate za replay, tak tí ľudia ako popri tom, ako ste hrali, normálne doslova stratili chuť žiť a zdravý rozum po niektorých, neuveriteľné. Ty vole, no aby sedmičkový krížnik stal brocet k deviatkovej bitevke a ešte si akože povedal, veď si aspoň dvakrát vystrelím. Ty vole, to je moc, ale jaj mama. No dúfam, že to blázostá akože stihne prejsť v predkom. Jasné, že dívaj sa. Dívaj to, Lazo. On normálne strela ďalej. Kámo, to je moc. On normálne nepochopil situáciu. On dostane za... koľko tam dostal? 28 tisíc? Fuj, to bolo chladnokrvne doklepnuté jedným výstrelom. Pekne. A on si proste vypláva. Pekne, pekne, pekne. No, tak Ujo Fiesko začal spôsobom, že možno chcel ísť až na Ačko podporiť ten tým, zistil, že v strede mapy je väčšia sranda. Pozor, ešte je tu Endracht, ktorý síce nestrelá, ale svietime na neho, podľa tej minimapy by to mal byť Endracht. Pokiaľ teda sa nemýlim. A dedečko by malo byť na cečku niekde. Endracht ani nestrelá. Videl som teraz ľudí hrať s tými novými Holandianmi spôsobom, alebo Nizozemcami, keď to chcete po česky. A videl som ich hrať práve spôsobom, že fakt tí ľudia kempia za ostrovom a doslova čakajú, kým prídu enemácké lode k ním, aby si mohli akože vystreliť. Chudá Grampy. Toto by ho mohlo na prdol trafiť ešte. Netrafilo. A tam je Endracht. No a fakt celý čas čakajú na tie lietadielka proste, oni... To je tak strašne... Vidíš to? Už do lietadielka. To je tak strašne zvláštny gameplay to tých ľudí, že... Nejako to, čo robia, není úplne to, čo by mali robiť a... Tí Holandania majú fakt akože slušný armor. Musím povedať, že ja s tým desiatkovým Golden Levom ako fakt natankuješ úplne na pohodu 2,5 milióna, ako krížnik to je ako hodne. A došla Georgia, tak to je bacha a do toho atako, no tak toto je veľce zapeklitá situácia. Až som prestal hovoriť ďalej o Holandianoch, pretože no atako v prvom rade je Brocaj, takže to ide dobre, to je dobrý výber cieľa. Aha, není? Čo sa teraz, na čo čakáš? Strieľaj, pome, tak. Výborne. Výborne, toto bola úplne perfektná. Neopravuje sa, predpokladám, že čaká torpeda. Výborne, výborne. To fakt musím pochváliť, pretože bolo jasné, že atako z toho uhlu pošle torpy a musíš ich vidieť, to znamená, že keď ťa aj trafí, tak flooding prípadne sa neaktivuje. Vyhol sa torpedám, to je dobré, ale kvôli tomu vyhnutiu to jedno torpedo ho úplne vytočilo brocete Georgie. Fú, kámo, Georgie, normálne to utopilo granáty. Kámo, tak to je proste špatné, alebo to je respektíve špatné pre Georgiu. Pretože... Jako netrafiť brocet dajovú, čo je zrovna do boku meka, jak to. Je hodne divné. To boli dve, zadné dielo ešte. 3, pekne. Tak športovou terminológiou nedáš, dostaneš. Tak toto bolo fakt neskutočné šťastie, ale ako sa hovorí, šťastie praje pripraveným. Máme naspäť dva ohne, keďže sme pred chvíľou hasili dva ohne, tak bohužiaľ Georgia aj sekundárky spravili svoje. Endracht by dostal, ale nestihol, pretože stihol zemreť skôr. Celá tá ľavá strana bola vyriešená od tej skupinky, ktorá tam došla. Fiesko vybavil stred mapy a trikiny. Ostáva im, sú 5 na 4. Dohorili sme, máme ešte 2 healy. Podľa ikonky dohylujeme ešte tak ďalších 20 tisíc minimálne. Hneď na ten heal, tak uvidíme, či sa nám to podarí komplet. Ešte si dáme kepiček. To je veľce pekné. To budú nejaké tie XP-ky navyše. A že my to hráme na tie XP-ky. Tak, heal už fičí. Výborne. Výborne. Dobre, dobre.
A, svietime. Agir. Major... Mime? Ja títo majori. Ale tak dneska už je každý druhý aj lord, takže to už... Nemám si čo vyčítať, poďme. Mám 7 zadnými. 15, 700. Jako z 9 granátov trafených 8, tak tomu sa povie, akože RNG je na tvojej strane 100%. Toto keby trafali všetky bitevky, 90% svojich granátov, tak to by bola iná halus. Dávame ďalšiu ranu, nevieme, kde je zbytok lodi, takže to robí dobre, že aktuálne je v takom rozpoložení, že nechce ísť úplne dopredu. No, áno, presne tak. Lightning rune a ostatné veci, keď nevieš, kde to je, nemôžeš sa vorovať dopredu. A hlavne nie s HPčkami, keď máš 20 000. Asi bez hydra. Lightning mohol poslať torpeda. Poslal. A chvála bohu ich poslal ako trotel. Výborné. Dobre. Tak toto bolo výborné. Toto bolo šťastičko, že Lightning proste... Neviem na čo, na koho torpil, či čakal, že Iowa bola akorát v pohybe, že pôjde dopredu. Nerátal s tým, že okolo ostrova proste Iowa zastaví. No Iowa versus Iowa. Pod týmto uhlom sa stane toto, áno. No. Ako bol by som hodne prekvapený, keby sa to nestalo, ale... Ale tá hra dokáže sem tam potrliť. Každopádne Iowa má sice akože tie svoje delíčka. No to je práve ten rozdiel medzi tými Japoncami a tými Američanmi. Američania proste mierne vyuhlované lode proste dingajú to, no, oni nemajú dela na taký prieraz. Zasa, pokiaľ niečo broadside, tak tí Američania dokážu fakt trestať. A zasa Američania sú odmenení práve tie americké bitevky aj protilietadlovou obranou. Teraz veľmi diskutabilno, že akým spôsobom môže Montana mať horšie Ačka ako Haaland a podobné veci, ale to je... Akože toto bude veľká dlhá diskusia, ešte hodne dlho, pokiaľ je tak nastavená tá hra. No a do toho fakt akože dobrá manevrovateľnosť, dobré Ačka, slušné časy prebíjania, tie lode majú vlastne aircop, opravu majú vlastne predĺženú, to znamená dlhšie sú v oprave, takže po oprave hneď nezahorí, hneď nezafladuje. To je ako majú, oni majú také tie svoje výhody. Toto bolo úplne presne, Nemto zastrelal na čom, a keď sú na blízko, to je dobré, len úplne na more. Výborné, dokonca sekundárko sme ho doklepli. Chcel som povedať, že keby to namerilo ešte nižšie, tak mohol by ho úplne komplet zabiť, lebo tam to bolo vidno. Ale keďže ho doklepol sám a sekundárkov, tak samozrejme ako je úplne jedno, či tam nabehla citadela, či mag alebo ne. V tomto prípade podstatný je výsledok, že loď je mŕtva. Lightning druhýkrát posielanie torped, druhýkrát špatne. Buďme radi. No, tak otočiť čumák na Iowu a vystrieť na Agira. Urobíš to, prosím ťa? Urobí to, že? Urobí to, rozmýšľa. Výborne. Lietadlo daj hore. Nech ho vidíš cez kopec. Lepšie. Šup. No, tak nedal hore lietadlo. Proletieť by to malo. No, vidíš, pekne. 12,5 tisíca ďalších doma. Inak, keď sme medzi tým nechceli povedať, chlapci, 4 kg a 200 litrov z Iowou. Z Iowou. Dobre? To je proste už teraz tým, že je to Iowa, je to úplne úžasná hra. Fakt. Každý, kto hral americké bitevky, kto to expil až po Montanu a hlavne v týchto dňoch, keď viete, aké tam reálne existujú lode proti vám a čo všetko došlo už do tej hry, tak viete o tom, že ako tento výsledok je hodne príjemný. A hodne hlavne nadpriemerný. Nelen príjemný, nadpriemerný. Až takzvané unikum, jak hovado. Takže je to šupa. Nabehol nám spojenec Zelkara, že medzi tým to som aj zabudol možno komentovať, ale tomu sa dostaňme v záverečnej tabulke. Čo všetko nám tam nabehne. A ja vás zabila Friedricha. Agir zabil Yorka. Tak to je... Fúha. Fiesko teraz prepol na hečka. Není úplne, že špatná voľba, keď je proti tebe vyuhlovaná Iowa. Jako, není to zlé, pokiaľ by zahorel, tým, že horel možno od sekundárok. Nebolo by, není to úplne špatná voľba, fakt akože je to OK. Môžeš tým pádom páliť, ale potom už by som... Jakože rovno ho jebol do čumáku, nech to tam zahoria, dám mu to damage. A nie na nadstavby, to si mohol aj APčkami. A medzi tým prepol APčka, dobre, aha, to som si nevšimol.
A, tak nič. Dobre. Pardon. Ja to hovorím, keď vidím prvýkrát Apple, tak komentujem podľa toho, čo vidím, čo by som robil ja vždy. Dobre urobil, dobre urobil, dobre. Teraz to bolo fajn. Teraz to bolo super. Že by sekundárka na druhú loď? Vážne? Lol, vážne? Kámo, Ajová sekundárka, druhý kill a normálne Kraken. Tuto mi veľmi chýba, veľmi mi chýba dokonca pri Američanoch, by som dal oficiálne možno Holzimu ešte nejaké vylepšenie, pretože keby mal Yamamoto, tak ho to dohyluje. Nemci majú Lutensa, ktorý dohyluje v podstate pri spote. Ideme na kolečko, ale... No, pozri som sa ti ešte zobrazí. No, tak to je vybavený, to sa nesmie rozbehnúť. To je výborné. Kill číslo 6. Hezky. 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 Velice hezky. No čo ten lighting? Trafia som toho Friedricha? Neviem, kam sa pozerá. Trafil Friedricha torpedami. Pekne. A to lighting je vedľa, rovno vedľa neho, pretože kepuje to. Aha, YouTube. A myslím, že to bolo myslené, že to pôjde na WoW s replayskom, ne Black SK, ale táto hra by si zaslúžila WoW s replays, jednoznačne, jednoznačne. A Grumpy to vysielal na Twitchi naživo, takže videli to ľudia. No, ja musím povedať 2, 3, 8, 6 kg za WoW, ako fakt, to je, toto sú proste situácie. A Lord Fiesko teraz píše Black SK YouTube. Jaj, tak áno. Tak v tom prípade, ďakujem ti veľmi pekne. Tak ešte mi poslal replay, ešte mi spravil reklamu. OK, tak. Jako dal by som ti kodík, ale... bohužiaľ, musíš si to pýtať od svojho klanového veliteľa. To je totiž ten jediný kontribútor, čo tam ostal. A k nemu by som sa nerad vyjadroval. No. Každopádne, toto už teraz je ty vole úplne ultimátna hra. Ďalší kepiče, kamo, s bitevkou. Za normálne okolnosti by som bol povedal a to, čo hovorím stále, to znamená, ako náhle si top tier medzi low tiermi. V tomto prípade, keď si pozriete ten matchmaking, tak on bol od 9 medzi sedmičkami, alebo sedmičky, osmičky, deviatky, ale sú tam sedmičky. Tak v tomto prípade to znamená, v tomto prípade to proste znamená, že tých expo dostanete oveľa, oveľa menej, pretože samozrejme ako top tier ste hodnotení o niečo horšie ako tie low tiery, práve kvôli tomu, že v podstate máte o 2 triedy lepšiu loď. A keďže viem, že som videl som, že hral medzi sedmičkami a videl som tie konečné base XP, hovorím kokos, tak v tej hre musel spraviť niečo ale neskutočné. Harb mi práve dal odber na YouTube, tak Fieskom ešte vybavil aj odberateľa, tak to je kokos, tak tomu sa povie teda replay. To je taký replay s X-faktorom, že má to všetko. Jako vystrelil síce na prázdno, ale aj minúta dokonca. A osobne by som s tými HPčkami nešiel na DDčko a myslím, že to urobí aj on, pretože jako sú situácie, kedy ja som tiež magor, ale... Ale toto je proste ideálny stav, toto čo robí je fakt super. Pýta sa, či aj pán Cek na krvi to pošle. Myslím, že aj pán Cerknaker by to uverejnil už v tejto chvíli, keďže fakt ide o Ajovu. My sa stále bavíme o Ajove, keby to bola neviem, jaká šialená opelot, tak akože budíš, že 6 kg dáš sem tam, fakt sa ti podarí 6-7 kg za hru, keď v podstate sa ti podarí aj podorážať lode, aj pohytovať a máš fakt dobrú hru. Ale vzhľadom na to, že ide fakt o stromovú Ajovu, kámo, je to proste úplná šupa výsledok. Samozrejme, Lightning nemal veľmi veľkú šancu, že čo ešte iné by urobil. A práve Fiesko toto urobil fakt geniálne. Ajova není loď, ktorá si môže dovoliť proste naháňať fakt dedečko a v tomto momente, keď máš 6 kg, kámo, takýto nástrel, nechceš to prehrať. Jako to urobil výborne, výborne. Ja by som teda nepokračoval smerom doľava, ale by som zatočil doprava ďaleko od ostrovou. V tejto chvíli by som to otočku dával doprava, ne doľava. Aby som bol celý čas keď ty za ostrovmi, keď je 4 sekundy do konca, ale... Pane Fiesko, takto klobouček. Toto je proste, ako tu nemôže povedať nikto ani po slova, pretože...
Toto je proste úplná topka. 6 kg, 242 000 damage s Ajovou. Úplná už, to je ako fakt dobré. To je brutálne dobré. A teraz kúknite si tie base XP. A pozor, to má znížené base XP, lebo je 9 medzi sedmičkami a aj napriek tomu má 3117 base XP. Kámo, toto je 4000ová hra. Toto, čo vidíte, je 4000 expová hra. Normálne. Keby toto zahral v normálnom týre, to znamená vo vlastnom, tak tam má 4000. To je neskutočné. Neskutočné. Práve kvôli tomu to ospevujem, pretože wow, ako má 3000 base expo v top tierovej hre, to znamená, že si urobil toho viac ako dosť. A myslím si, že tie kepičky tam tiež porobili svoje. Georgia 51, 700, tam boli tie citadely, Agir 46 nakoniec, Lazo nepoužiteľné, 33, Iowa 25, Attack o 19, chuda Grumpy, Ron dostal 18900, pokračujeme, Dugovirk 16, 490, Endrach 14, 700, Der Große a Lightning na konci. Zarobených kreditov a ten, kto chce samozrejme vidieť tie veci navyše, tak tu máme pozrieť sa kapitána a teraz sa pozrite na to, čo tam mal za kapitána. On mal normálne na tej AV 14 bodového kapitána, ktorý nemal nič proti horeniu, to znamená, nemal ten spodný skill, že preventívne udržba, to je fire prevention, takže vlastne mohol mať 4 ohnie na palube, lebo nemal tam body. Takisto nemal minus 15% na horenie a minus 15% na floodingy. A mal torpedovú obšivku zvýšenú, má otočenie diel, má vyradenie modulov a má spot do adrenalínu. Kámo, takto má postaveného kapitána pri 14 bodoch. Samozrejme bitevka sa stavia spôsobom menšie horenie. To kompletne toto L-ko urobíš. Tak, tak máš toto L-ko, tak toto L-ko je rovno bitevka. A do toho maximálne klikneš toto, neviem koľko to vychádza bodov, to je 3, 4, 4, toto je 12. So 6 je 18, 19 a 21 adrenalín. Alebo Ačka podľa toho, čo si vybereš. On to oľko zjavne mať nebude, keďže 2 body použil sem. Ale takto to má postavený 14 bodový kapitán a ešte mi poslal aj moduly. Otačenie veží a samozrejme a najväčšia prednosť Američanov je práve na poslednom module 6, je disperzia minus 11%, ktorá je práve to, čo zdobí tie americké bitevky, že mali by byť super presné, napriek tomu, že teda majú oproti iným lodiam, majú veľmi malý kaliber diel, tak mali by byť namiesto vďaka tomu skillu práve super presné, takže samozrejme všetci viete, ako to strieľa, to je práve to, že oni síce neprerazia, ale keď sa niečo otočí broce, tak veľmi veľký počet granátov, keď dopadne na palubu, tak to robí bordel a to je práve v prípade Montany a Ajovy to proste fakt tak vyzerá. A vďaka práve hentomu skillu a to je to, z čoho tie americké bitevky ťažia. Akože mohli by dostať ešte niečo navyše, keďže do hry došli veci už dávno, mali dostať niečo navyše ako Conqueror a podobne, pretože nemajú, v dnešnej mete už tie americké bitevky nemajú extra niečo navyše, ale práve v tomto momente, keď sa ti podarí takto brutálne zahraná hra, tak si až povie, že tá loď je OP, ale to proste, toto bolo úplne super. Enemáci doslova robili presne to, čo sa v tej chvíli od nich čakalo, ale od Fiesko to vystihol úplne perfektne, takže páni, dámy a páni, toto je úplná topka. Lorde, díky moc aj za replay, za všetky screenshoty, aj za ten chat v hre, díky a kokos, toto ste si museli užiť, pretože toto bolo super. Takže díky moc a ja idem kúknuť ešte, či tam mám nejaký ďalší, ale tento bol úplne, toto je normálna nedelná lahôdka, tento úplne, no, taký bol, výborný.